Ja potrebujem spať. Išiel by! Klame, kokot! Ale zdravím vás znova, zaza raz, všetkých vás, u nás, bez vás, za vás. Práve teraz idem zavotím do 77 Next Level Fitness, kde hráme dneska, ja s ním. A je to taká mini prívarma party pred MyBeatom. Pred vypredanou MyBeat loďou, takže zahráme si dnes trošku tu. Pre nadšencov fitnessákov. A zajtra máme warm-upku. Zajtra máme warm-upku v Boheme. No a potom loďka MyBeat a afterka v Šavku, takže ideme sa pozrieť teraz na Otyho. Ale netáčem. Veď do vlogu, nie? Čau. DJ NSOI. Osobne. Šimon Sinek s tvrdými. To by KNNI tiež s tvrdými. S mekým. Dámy a páni, mám sa úžasne. Vítam vás pri ďalšom vlogu. Dneska hráme v 77 Level Fitness. S Otym. A čo vám poviem? Je to krásne fitko, kde si môžete prísť zacvičiť. Hej. Nádhera. V sobotu sa vidíme na beznádejne vypredanej plavbe na MyBeate a zatváram loď, takže môj dlho vytuženic. Dostal si dôveru. Takže máte sa na čo tešiť, keď mi to určite rozbalí. Masaker. Také edity a mashupy a remixy, že to ste ešte nevideli. Som červený? Šimon mu proste dal kopcov pumpu, takže pohodička. Ako sa cítiš? Kámo, silný je to. Beauty okienko tady. Morning routine. Klasické ráno na Slovensku. Kde sa dneska vidíme? Dneska? V Boheme sa vidíme. Ty, ja, DKO, house music, přijďte všichni zatancovat, prošoupat sandále. A ksáxi. Môže byť. Nachádzame sa na Svätých misiách 2021. A ideme na kávu. Je deň piatok a dnes sa začína kolotoč zvaný Môj úder. Centrifuga. A pokud byste chtěli Twister. I vy být spaseni od Boha, kupte si knížku Strážná věž. Ona vám pomůže najít cestu k osvícení. Některý chlapi taky jdu přes červenou. Taký jebak, že keby ho vyjebem do kamery, tak to máš kamšot. Doslova kamšot. Chápete. Kam. Behind the scenes. Líbí se mi, jakou tady máte moderní architekturu, jdete naproti sportu a je super, že si člověk může půjčit koloběžku. Máte na to nějakou aplikaci taky? Jasné. Výborně. Jdeme se projet. Přišlo mi sponzorské spolupracičky. Cascabel prémiová tequila, prosím pěkně. Člověk se přestat pít a musí začat. Nie, však nemusíš začať, stačí pokračovať. A kam idem teďko? Do fitka ideme. Ideme do City Fitness, dáme si prsíčka, dáme si bicačiky, trošku. OK. Zaboxujeme. Ideme na to, priateľia. Filipe, ty nemáš na boty? Ja cvičím bosy, pretože je to zdravé. Pôjdu na pás. Dobre. Akurát, to bude akurát. Dobre. Tak dáme pás, ja si dám nové boxy. Tady dám rýchlu rozcvičku na páse a potom budem skinny cvičit silový trénink. Nějaké dřepy, prsa a tak dále. Jet Li. Fuck you. But nothing special. Ale. Prečo? Dám dole hlas. Prečo mňa stále točujete? Ale vidia, vôbec nie som zaujímavá persona. Kamo, keď mňa sa bolvar nezaujíma. A ty si kamerá z Marínu. Ja som taká hviezda ako Daniel Kováčik. Martina.
Ja som úplne obyčajný pracujúci človek z Turca, z Martina, chápete? Pracujúci do piči. Ja nepatrím do televízie, ani do rádia, ani nikde, rozumieš? Ja som obyčajný človek z ľudu. Si napapaný? Volám Ficovi. Idem práve do štúdia, napapali sme sa, dajme si vybrané sírčeky. Riešime ADE. Riešime ADčko a s našimi belgickými priateľmi ideme do štúdia. Ideme tam ukázať trošku a večer sa snáď vidíme v Bohemke. Dúfam, všichni dorazíte. Dúfam, že všichni dorazíte. Ale ja vím, že dorazíte, pretože nás dorazím ja pak. So this edit for a track. This is a vocal from It's Everything Tiga Dancing. Cheers. But there will be also another one. Cheers. But I think I'm gonna open with this tomorrow. Yes, we're opening tomorrow. Jedem do Bohemy, v Hauzíky. Zítra už mají být cruise na... Jak se jmenuje to? Tom Cruise? Jak se jmenuje to vaše řeka tady? Vltava. Dunaj, že? No. Dunaj. Temže. To je pičovina. Dunaj. Máme jenom Vltavu, Labe v Čechách. V Plzni máme Temži. Nic sme... Nemáme Temži do piči. Žíj ako kaskede. Za tými babami a soďu dole. Ideme prepadnúť Sixova. Chorú dušu. Ja mu nahajpem odzadu. Nahajpem mu Tatranku. To je tá duša špatná. Čau. Chorá duša. Ale čau. Chlapci idú exovať borovičku. Neviem, je to asi deci a pol alebo koľko. Koľko? Na zdravie. Poďže nekrstnú. Ty kokot. Samovraž za prvom prenose. Praškovi chceme tak o tom nejvíc baví. Už tady máte dobré pivo. To Go dance with your friends. Let's go, motherfuckers. Kokoti. Vy kokoti jedni vyjebani. Hola. Hola. James Hyde, bitch. James Hyde, bitch. Jasné. Dano vyjebal celý bar. Nikto tu není. Ale my sme tu! Raz, dva, tri! Jebáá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 á
Hajzel. Dosal som svého. V pozadí by môžeme vidieť dvoch retardovaných kokotov, ktorí sa nevedia zmestiť do kože. Pozrite sa, ako to vyzerá. Už dnes na Discovery Channel a Animal Planet dvaja alfa beta kokoti zobrali tretieho do parády. A úplná retardácia v priamom prenose. Čo sa deje? Čo sa tu deje? Úplný kokoti. Kokoti vyjebaný. Kokoti. Totálna tupota v priamom prenose. Banda kokotov. Banda kokotov. Kokoti. Dívaj, dívaj ešte jedno. Poď.
piči. Dobre, že? No povedz niečo, ty kokot. Braško, vieš čo, ja som pohode. Ja potrebujem spať. Išiel by! Klame, kokot! Zaver ťa. No jasné. Jasné. Dobrú noc. No a skvelé, ďakujem moc za pozvanie, Joši. Pekné sviatky. Užil som si to, je pátek, zítra nás čeká loď a after party v Šavku. Teším sa moc. Ešte to vám začína. Dobrú noc. No ty povedz loď. Loď. Do piče, choď. Na lodi! A takisto je to sa mnou už aj. Drahoš. Chorá duša. Úplne vyzerá po piči. No. Klame, kokot. Dal som si vyrovnávacie pivko, už je dobré. Máš špinavý objektív zase. Vyši si. Fotosyntéza je premena anorganických látok na látky organické. Prebieha iba v zelených častiach rastliny a leza slnečného žiarenia. A daj konec. C6H12O6+O2. Toto je ďalší vlog a Jantoš v predchádzajúcom vlogu musel byť odstránený z dvoch záberov. Jantoš, prečo? Prečo? No, pretože niektoré zábery musia ostať v pamäťovej karty. Praskej pohár, a mi to nevadí. Áno, tak. Dokonalá party, maj byť solda loď. Extrémne som si to užil, na tento moment som veľmi dlho čakal. Je to také pre mňa, že emotívne a ešte cítim také, že takú triašku z toho hrania, ale strašne som si to užil. Najlepší ľudia. Neviem, čo vám chcem povedať. Už len ďalej. Za svojím snom. Máme hotovo. Maj byť loďka, maj byť afterka, kde Voty hral 3 hodiny, ja som si aj nezahral. No nenehal hrať kokot. Ale na lode si hral skvelé, Bráško. Ďakujem ti. Aj ty si hral skvelé v Šavku, ale hral si aj techno. To je špatné. Nevadí to až tak, ale není to úplne dobre. Ale tak ľudia sa bavili, tak áno, to je podstatné. To je podstatné. Podstatné je, že ľudia sa bavia. A v tejto dobe sa ľudia bavia, málo mi príde. Ale dneska sa bavili po piči. Atmosféra brutálna, zahral som si ako koko dobre. Bolo to proste dobre. Na tej lodi bol pak bomba. To bol bomba. Loď bola najlepšia tento rok, musím povedať. Atmosféra bola, sa dala krajať. Mám dobrý videa z lodi. Vážne? Jo. Počkaj, Sarky. Jo, pošlu. Pošli mi. Ďakujem za to, že som mal byť v časti.
Jak lodi? Povedem čo pekné. Tak, tak afterky. Emočné. Ale musím říct, že tady lidi na Slovensku jedou úplně jinak než lidi u nás v Čechách. Fakt jsem si to užil a doufám, že budu součástí i brzy někdy v budoucnu. Jsem opilej, omlouvám se, ale skvělá atmoška. Díky Slovensku. Taky vás seru komáři. Nejvíc tohle, pičovina, komár. Kousají ti komáři nebo ne? Komáři, jestli ti kousají. Málo, to je komár. Ty kokot. To bolí. Pre mňa ťa fajčila dáka blondína pod stolom. Teda nie. Počkaj, minule kámo, neviem či tento rok to bolo alebo kedy, tak proste bola tam nejaká baba, že ide pod stôl. Že akože ideme spraviť kontroverziu, že akože ma ide fajčiť pod stôl. A išla tam, kámo, a za ňou už ďalšia. Tak tam boli proste dve a boli tam už 10 minút. A potom vyšli. A vyhulujú ťa, alebo ne? Nie, nie. Čiže by som nemohol hrať, to sa nemôže sústrediť, nie? Ja by som jak tam rozdiel, jak. Tak dá sa to. No a ideme zbaliť technik, všetko vybaliť, zbaliť, nabaliť, prebaliť, ubaliť. Zajtra idem strihať. Nejlepšie je, že vy všichni vidíte to, že tohle jedem proste přes den v noci, ale proste je 4 ráno, ja přijdu k nemu a přijdu k Dankovi a Biance a k nemu. Ja pôjdu spát a on začne strihať video. Pretože to milujem a chcem pre vás, aby to bolo čo najskôr a čo... Viete, aby ste cítili tú emóciu z toho ešte. Chápete ma? Rozumiete ma? Emócie sú dôležité. Emotions. Čo by som vám ešte povedal? Inak šafko. Mozeský klub. Vepředu takový lounge. Spíš bar. A vzadu potom, když otevřete tú druhú stage, jak som začal hrať, tak... Tam je to fakt popiči. Potiaľ mám pár dobrých setov, fakt. Tam som hral s kamošom, s Belgičanom, s Nesom, shoutout. S Nesom? Neso sa volá typ. On má nejaký kontakt na Confession, vieš, Chamiho malú. Hral som tam s Progresom, bože popiči. No a chcel som si zahrať s tebou, ale ty, že nemáš hrať back to back, jebal som ťa. Mne říct. Ja sa nebudem prosiť. Ty víš, že kdybys prišiel a řek si na mňa B2B, tak buď prosím ťa back to back. Jak si to povedal? Ja viem. Nie, však ja som to iba tak oné. Práve, že ty si mi spravil službu, že som unavený. A rád by som si zahral, určite v šafku, ale nedal by som do toho 100%. Lebo som fakt bol, že som unavený. Bol to ťažký, ťažké 3 dni to boli. A budúci týždeň, priatelia, vlog zo Sigetu. To bude, že ťažký masak. Fred Again, Skrillex, budeme mať rozhovory s Justinom Milom, Dubvision, Mesto. A ešte jeden veľký zo Stampu sa rysuje. A môžete si tipnúť, kto to je v komentároch. A je to fakt, že žralek. Chvoľko? Merovú máte taký, ne? Je tam na výber. Ale neviem, či budeme s ňou robiť. Ja spoznal, tak som vždycky myslel, že mám vytetované. Nemám. Tak sme radi, že ste sa prišli zabaviť s nami na byť lodičku. Fakt to bolo silné. Ja fakt neviem, čo mám povedať. Pretože sa to nedá ani opísať. Upřímne, ja som čekal, že to bude nieco jak... Parník Trž v Praze, ale... To je... Nebol som tam, ale... Bráško, to bol úlet. Ten Parník Trž, neviem, 300 lidí max. Harmonia je popiči. A je narváno. Ale Harmonia... Tam, akoby, i kdyby bol mý lidi jak na Trži, tak... tá atmosféra bola úžasná. Fakt tako dobré, no. Dobre. Priateľa, týmto končím. Ok číslo asi toto vám dám. Alebo... Nedám vám. Pozrite si tam. Toto pod týmto niekde bude. Vlog náš. Posledný z Paradise a do Sundance, tiež pekný uletík. A myslím si, že tento vlog tiež bol dobrý uletík, hlavne z čias Bohémy, kedy sa určité osoby DJ-ské valali po zemi. A byli sa a kopali sa. Animal Planet. Animal Planet. Priatelia.